No, Fíťo, nasral si ma, tak som ťa pozvala na diskusiu. Zdatne si sa snažil, bojoval si a vybojoval si to, že som teda si ja povedala, že idem na teba verejne reagovať. Dovolili ti to u teba v strane? Vieš čo, ne, lebo chcela som ísť k nám, dole máme štúdio v Saske a ty si tak toxická osoba, čo sa aj nedivím, lebo rozprávaš niekedy také blbosti, Filip. Z tých všetkých vecí, ktorých 80% sa dá o nich polemizovať a máš medzi nimi brilantné myšlienky, tak ty dokážeš povedať tých 20% tak toxicky, že tí ľudia s tebou nechcú mať nič spoločné. Takže nedovolili, ale našli sme miesto. A úprimne, však keby sme sa nepoznali, veď koľko sa, minulé sme vypočítali, sa poznáme nejakých 13 rokov. Mám jednu vec, čo povedal George Orwell. Tieto tvoje múdrosti. 30-ročný, čo má načítané, odkedy pozná Zora Kolára. Trošku to parafrázujem. V toxických časoch znie pravda toxicky. Hej, dobre, a okrem týchto blbostí, koľko sa poznáme? 13 rokov. 13, no. A ty si bol normálny chalan, s ktorým sa dalo, akože aj teraz si normálny chalan, dá sa s tebou baviť, keď však aj teraz ja dúfam, že sa budeme, ale počkaj, len otázka, kde sa v tebe zobrali myšlienky typu, že kde je dedeček, keď ho človek potrebuje, v mieste, kde by bol tvoj otec a ja prvý v rade, alebo že ženy nemajú ísť do školy, ty si bola prvá v rade na LGBT prajde? Áno, poprvé bola by som kľudne, lebo to bol aj proti... Filip, veď ma nenecháš dohovoriť, veď počkaj. Veď bola by som prvá, lebo to bol aj protest proti tej súčasnej vláde, ale zároveň sa ťa pýtam aj na tie ženy, hej, aby to si do toho skočil, ale aj to je podstatné, že ty teraz hovoríš, človek, s ktorým ja som sa vedela normálne baviť, tak ty teraz hovoríš, že ženy nemajú mať právo ísť robiť alebo na vysokú školu, kým neodrodia dostatočný počet detí, ktoré učíš ty. Tak kde sa to z tebe bere, tieto koniny? No, keď som mal 18, tak som bol dieťa, mal som názory, aké sa majú mať, pretože väčšinou mladí ľudia sa prispôsobia okoliu. A tebe sa na mne páčilo, že som bol ovca. A keď som prestal byť ovca, tak si nebol ovca, ty si sa pýtal a diskutoval si tak, jak to robíš teraz? Áno, a dodiskutoval som sa až sem. A tebe sa nepáči, že už nehovorím tie názory, ktoré sú v súlade s tým, čo si bola naučená, že je správne. OK, takže je správne hovoriť, že ženy nemajú ísť do školy a do práce, keď neodrodia počet detí, ktorý povieš ty, hej? Povedal som, že to video, celá tá premisa toho videa je to postavená na tom, že čo by som spravil, keby som diktátor. A čo sa krútiš? Je to správne alebo ne? Ty diktátor. Nie, tam treba povedať čas, čo si ty nepovedala. Ja som povedal, že keby som diktátor, tak by som robil tieto veci. O tom to je celá pointa toho videa. Takže hej, v prípade, keby som diktátor, tak je to o tom, čo poviem ja. Že keby si diktátor, tak asi nerobíš veci, ktoré považuješ za nesprávne, ne? No jasné. Takže je to podľa teba správna vec toto? Myslím si, že treba vyriešiť ten problém, že Európania nemajú dosť detí, pretože kto bude platiť tvoj dôchodok? A ja to mám riešiť za teba. Ja ti mám odrodiť deti a ne tým, že ty mi zvýšiš životnú úroveň, ale čo som ja inkubátor? Ne, ty už si odrodila deti. Áno, zatiaľ, ale ty už mi nič nedlžíš. Dobre, počuj, ale o 5 rokov, za to ty mňa áno, ty máš 30 rokov, nemáš ani frajerku, ani ženu, ani deti, čo ty mudruješ do toho? No. Ani ich nemôžeš mať. Čo mne ty hovoríš? Však ty nemôžeš porodiť deti. Tak čo ty mne, chlap, hovoríš? Môžem, že ja som inkubátor, ktorý má splniť tvoju demografiu. Však mi daj vyššiu životnú úroveň. Niekto tie deti rodiť musí a ty to nebudeš, tak to rozkážeš nám. Zatiaľ nevedia. Ale vlastne už lebo sa môžem definovať. Vlastne žena sa môže definovať nevedia, ako muž. toto na mňa nechod. Dobre vieš, že s týmto ani ja nesúhlasím. Ty za to hlasovala? Nehlasovala, Ty si hlasovala za to. Pôjdeme k tomuto, nie. Ja som hlasovala za to, že to ľudia o sebe môžu hovoriť a nemáš ich za to nenávidieť. Okay, lebo nikomu tým Ty si za to, aby ľudia o sebe mohli hovoriť, že ženy sú muži. Filip, ubližia tým niekomu? Nie, ale môžeš povedať, že trepete a ty si hlasoval za to, aby som ja za to, keď poviem, že trepete, išiel do basy. Za to si hlasovala. Pozor, ty si povedal, že som za to hlasovala, ty si povedal, že som to navrhla. Nie, ja som bola hlasovala. Že s Kolíkovou som dala návrh. Počkaj, tak ja ti hovorím. To pretočte, ja som povedal, že si za to hlasovala. Ja ti hovorím, že ja som dala návrh zákona, kde keď je nejaká buď sexuálna orientácia, alebo čokoľvek v tomto smere, akože dôvodom, že niekto verejne volá potom, aby sme toho človeka zlinčovali, nenávideli, nech sa to zaradí do toho, že hanobenie podľa rasy národa. Nech to zaradí do toho, že nech idú do basy.
keď budeš verejne vyzývať, aby si ho za to zabil, jasné? Čo? Veď Hanobenie nevyzýva, to je iný paragraf. Hanobenie, vieš čo? Hanobenie poviem, že ste magori. To už je hanobenie. Dobre, a za to chceš, aby som išiel do basy. Ne, pozor, tam má byť volanie po násilí, to je to. Ježiš, prestaň prekrúcať, to sú dva iné paragrafy. Tam je to napísané, že ale hanobenie je iný paragraf. Hanobenie je iný paragraf ako vyvolávanie na násilie. Hanobenie je iný paragraf ako vyvolávanie na násilie. Či ja ti hovorím o tom, čo som ja podávala? Ty si hlasovala za to, aby sa do hanobenia pridala aj rodová identita. Dobre, ešte raz mi povedz, keď je to takto, ako hovoríš, koľko ľudí za to sedí? Koľko ľudí za toto sedí, prosím ťa? Ešte to tam nie je. Ako? Ešte to tam nie je. Akože nie, rodová identita tam nie je. Ale je tam iné. Koľko ľudí sedí za to, že hanobí, ja neviem čo. Marian Magát za to sedí. Za čo sedí Marian Magát? Za hanobenie rasy, národa a presvedčenia. To je pozor, však to šíril. Marian Magát je ten chlapík, ktorý šíril tie hákový kríž a tieto veci, áno? Ja sa pýtal, kto za to sedí. No áno, ale to není hanobenie, to je, že šíril proste tie hanobenie rasy, národa a presvedčenia hej? patrí pod 10 zákonov, ktoré spadajú pod zákony, čo sú extrémistické, a Marian Magát sedí za extrémistické trestné činy. A tam patrí aj hanobenie. Áno. Hanobenie tam patrí, ale on nesedí za hanobenie, on sedí za to, že šíril tieto fašistické symboly medzi ľudí, áno? Ty si za to, aby sme žili vo svete, kde ja poviem, že vy ste magori, lebo si myslíte, že ste iné pohlavie, aby som išiel sedieť. Ale ja som za to. Filip, ty mi rozprávaš koniny. Nevieš, o čom som hlasovala, nevieš, ty si prečítaš, toto je tvoj problém. Keď sme sa bavili celý život, dobre, tak je, Filip, ja ti hovorím, ty mňa presvedčaš, že som ja hlasovala, ty mňa presvedčaš, čo ja som navrhla, ja ti vravím. To je verejne dostupné, že som hlasovala. Preto sa smiem rovnako ako ty. Veď si to pozri a hovorím ti ešte raz, nikto nesedí za takéto veci, že veď keď to tak je, tak ja osobne som sa proti kresťanom miliónkrát obratila kvôli tomu, že vstupujú ženám do života tak, jak teraz ty. Strašne ma to vytača. Miliónkrát som povedal, že to není správne, nikto ma nejde zatvárať do basy, lebo nevolám potom, aby ich niekto za to vraždil, alebo ich nedehonestujem verejne. Že čo? Kto porodí deti, keď nie ženy? Ja sa nepýtam na toto, že kto povie, že ženy porodia deti, ale ja sa pýtam, či je správna cesta urobiť to tak, že im zoberieš vzdelanie. Čo je správna cesta? Prečo sa pýtaš ty mňa, však ty už ja ti poviem. Ja si myslím, že nie je správna cesta. Ty vravíš, že není, tak povedz mi Správna alternatívu. cesta je podľa teba ešte raz zobrať ženám možnosť vzdelávať sa a zobrať ženám možnosť pracovať, hej? Nie, pracovať som nepovedal, to tam doplňaš ty. Dane si povedal, že budú platiť väčšie dane, staromládeneckú daň. Hej, to už bolo ináč, kedy si fungovalo to dobre a socializmus bol vo veľa veciach perfektný. Hej, úžasný bol, jasné, aj ešte aj komunizmus a ešte fašizmus vo veľa veciach, povedz, budeme tomu tlieskať. Nacistické Nemecko a socialistické Slovensko, tam veľa vecí fungovalo dobre. Bolo tam aj veľa zlých vecí, ale nemôžeš povedať, že celý systém bol od A po Z zlý. Ja ti hovorím, že toto je konina. Ale pôrodnosť bola dobrá. Pretože bolo po vojne, pane Bože, Filip. Vždy po vojne máš pôrodnosť dobrú. Pretože dovtedy muži boli vo vojne a zomierali, potom prišli muži domov, tak mohli sa jašiť. A ešte aj bola lepšia životná úroveň. Čiže vojnu budeš ignorovať. Hej, je to preto, lebo mali staromládeneckú daň. Potom prečo nefungovala dlhé roky? Lebo to bolo len zo začiatku. Potom to už nefungovalo. A nepadol náhodou preto, že tento tvoj úžasný systém, ktorý fungoval, skrachoval? Pravím, že bol úžasný. Pravím, že nejaké veci tam boli dobré. No však ja sa ťa len pýtam, že kde na to, že teraz akože ja som strašne rozčúlená, keď takéto veci, lebo ja tomu čelím dlhé roky v tom parlamente. Už ste povedal alternatívu. Aká alternatíva? No idem ti povedať, podľa mňa je alternatíva zvýšenie životnej úrovne žien. A ty mi povieš... To je 100-krát dokázané, že to nefunguje. Že to nefunguje, hej? Nebude fungovať, keď nebude ekonomickým trestom na Slovensku. Čím sú ľudia bohatší, tým majú menej detí. To sú 100-krát dokázané veci. Nie sú to 100-krát. A 100-krát dokázané je, že keď aj príklad krajín máš, že keď ty prikážeš ženám rodiť, alebo inak, máš kopu krajín, kde sú ženy, majú viac sú vzdelané, hej, a aby som to nepomýlila, počkaj, ty chceš, aby ženy neštudovali. To znamená, bude ich menej na vysokej škole a podľa teba budú viac rodiť. A ja, čo som sa pozerala, tak je kopu krajín, kde je menej žien na vysokej škole ako u nás a napriek tomu je nižšia pôrodnosť. Naopak, sú aj krajiny, kde je viac žien na vysokej škole a je tam vyššia pôrodnosť. Treba sa ale pozrieť, aký je tak problém. Čo to dokazuje? Treba sa pozrieť, aký je problém u nás. Prečo ženy nechcú rodiť? Keď sa spýtaš 20-ročnej baby, že prečo nechce rodiť, povieš, že chce ísť na vysokú. Nie je to tak? Alebo chce mať kariéru. Možno. Ja si myslím, ja ti viem povedať ako žena, že prečo, úprimne. A 100%, 95% z týchto vysokých sú veci, čo naša spoločnosť nepotrebuje. Jasné, sú tam aj doktorky a tak ďalej. Ja som za to aj boli výnimky. Ale Filip, jasné, súhlasím.
A ja si myslím, že lepšie, aby Čajočka išla na manažment, je lepšie, aby išla porodiť 2 deti. To si myslím, že je lepšie. A není, prosím ťa, cesta. Nenapadlo ťa v tej tvojej rozhľadenej hlave. Ty nesi Filip sprostý, teba zobrali na matfiz, len si sa na to... Ja že nie som sprostý. Pre ľudí z toho tábora je sprostý každý, kto má iný názor. Častokrát. A ja? Takže tvoj otec napríklad, a ja som taká? Že pre mňa je každý sprostý? Poznáš ma dlhé roky, som taká, Filip? Do istej miery, hej, to je spektrum. Nie je to, že áno, nie. Je to také, že podľa mňa si vo veľkej miere zmanipulovaná mainstreamom. A potom by som sa áno, to je pre teba každý, kto má opačný názor. Nie, to je spektrum. Ale je blbosť mne povedať, že som zmanipulovaná mainstreamom pri mojich činoch. To není binárna vec, to není áno, nie. To je spektrum. Dobre, čiže keď ti poviem, že je to blbosť a dokážem ti, že napríklad som sa vedela postaviť Grölingovi, napríklad som sa vedela postaviť programové menej zmanipulovaná ako oni, ale trochu si podľa mňa. Trochu som, ale dobre, tak je podľa mňa, trochu sme každý, podľa mňa ty si poriadne zasa s tou druhou stranou, lebo, a to považujem ja za chybu, lebo tá naša bublina, kvázi názorová, to máš pravdu, ťa ignoruje a tým pádom ty rozprávaš úplne dristy a nikto ťa tým nekonfrontuje. A ja som sa teraz pokúšala, však som ti zavolala. Ja si myslím, že dristy sú, teda z prostosti sú zatvárať ľudí za to, že povedia, že magori sú magori. Dobre, ale ja som ťa pozvala, ja som ti hovorila, že toto som neurobila, ale pozvala som sa sem kvôli tej téme, ktorá mňa už zdvihla zo stoličky tak, že som si povedala, dobre, tak Rišo to neurobil, chápem to, je to tvoj otec, urobím to ja a budem ťa konfrontovať, aby bolo jasné, že nesúhlasím s tým, že správne riešenie je, keď ženy nerodia dosť detí, tak im zakážeme výšku. S týmto som ti aj volala. Môžeš mi prečítať? Podľa mňa je toto blbosť a o tom to hovorím, že toto sú dristy. A ty mi na to povieš, že to je dobré riešenie, lebo v socializme to fungovalo. A ja ti vravím, že to nefungovalo, že fungovalo to, že skončila vojna. Že proste, ty si nájdeš vždy, ale ja ti hovorím akože reálne argumenty. Potom mi povieš, že problém je, že Čajočka ide na vysoké. Ja ti hovorím, že problém je, že tu mať dieťa je ekonomický trest. No počúvaj. Chudobné krajiny, priemere. Teraz celý svet sa bavíme. Chudobné krajiny 4 až 7 detí. Stredne bohaté 2 až 3 deti, priemere. Bohaté krajiny 0,8 až 1,6. To znamená, že celá populácia v bohatých krajinách vymiera, pretože na udržanie spoločnosti potrebuje aspoň 2,1. A ty mi vravíš, že správame krajinu bohatšou, toto vyrieši, ale čísla hovoria opak, nevyrieši. Tak sa pýtam, aké je tvoje riešenie na to, aby tebe kto mal platiť dôchodok? Dobre, a ty sa teraz pozeráš explicitne na pôrodnosť, na fertility rate, hej? Na pôrodnosť. A kde tam máš úmrtnosť? Lebo tie isté krajiny, ktoré majú takúto pôrodnosť, majú rovnako vyššiu úmrtnosť. Kde to tam máš? Nie, lebo v Afrike sa ti narodí, ti zomre 3 z 5 detí v Afrike. Okay, ešte raz. Bohaté krajiny 0,8 až 1,6. Filip, ja som ťa počula aj v tom videu a ja ti vravím, že tie tvoje čísla sú ti hovnoplatné, keď tam nezaženieš aj mortalitu. 2,1 potrebuješ v Európe potrebuješ 2,1 na prirodzenú obnovu populácie. Áno. A je dokázané, že v bohatých krajinách je menej ako 2,1. Tohto sa držme. Nie, je dokázané, je takto. Celkovo toto je rôzne, je dokázané, máš pravdu, že v bohatých krajinách, lebo sú tam proste ľudia vzdelanejší a nechcú ísť možno do toho rizika, možno si rozmyslia, či mám 5 detí a podobne, tak v bohatých krajinách sa rodí menej detí, ale zároveň v bohatých krajinách je lepšia medicína, menej detí sa hneď po narodení zomrie, ale vieš, aký je ten rozdiel extrém? Áno, ale to tvoje 2,1 je pôrodnosť. Áno. Nie je to celkový konečný stav, ale u nás ktorý v Európe bohatej platí, že aby sme tu nevymreli všetci, potrebujeme 2,1. Ale veď Filip, ešte raz, ja s tebou súhlasím, na tomto sa zhodneme. Okay, môžeme sa zhodnúť, že na tomto sa zhodneme. A ja sa pýtam, ako to zvyšíme, pretože čísla ukazujú, že bohatstvo krajiny a životná úroveň riešenie nie je. Áno, a ja ti oponujem, že je preto, lebo jednak tie ženy skôr budú rodiť, keď to nebude ekonomický trest, budú mať veď ma nechaj dopovedať. Budú mať počkaj. Ešte raz, je to pre toto a druhá vec toho, keď sú krajiny bohatšie, je, že je lepšie zdravotníctvo, čiže vo výsledku napriek tomu, že sa v bohatých krajinách narodí menej detí, tak ich aj menej umre, aj tak ten výsledok bude v prospech Afriky, to sedí, ale nebude tak radikálny rozdiel, ako hovoríš ty, v tom konečnom čísle, ktorý spôsobí taký sprostý nápad typu, ideme to riešiť tým, že ženám zakážem vysokú školu. A mimochodom, keď ju zakážeš, Filip, ty ideš škrknúť z pracovného procesu, akože však žien je viac na Slovensku ako mužov. Ty ich všetky ideš škrtnúť z pracovného procesu na 3 alebo 6 rokov? Nie, ja som nepovedal nikdy, že nemôžu pracovať. Keď im, dobre, to boli, ja ty si povedal, že dane. Ja som za to, aby čajočky, čo chodia na manažment a neviem na čo, radšej porodili 2 deti. Áno, a keď, prepáč,
Filip, Áno. ešte prepáč. Ty si povedal, že dane im zvýšiš, ak budú pracovať bez detí. Bude daň, Ešte jak bol lepšie. zase staromladenská daň. Áno, budeš ich trestať, že nemajú rodiny a zároveň, že majú To je ísť najprv uhol pohľadu. rodiť. Môžeš sa to pozerať tak, že odmenuješ tých, čo majú. To je uhol pohľadu. Dobre, Filip, ideš ich nútiť najprv rodiť, až potom sa vzdelávať a Áno. samozrejme logicky Lebo aj je ísť to do práce. jediné- Nechceš tým povedať. Lebo je to jediné riešenie. Hovno je to jediné riešenie. A čo je riešenie? Jediné riešenie, aby si začal zase rozmýšľať. Jediné tvoje Počúvaj riešenie ma je, chvíľu. že urobme niečo, čo Ale bolo 1000-krát vyvrátené, počkaj. že funguje. Keď sa nebavíme na kameru, tak ma dokážeš počúvať a normálne sa so mnou baviť. Keď sa nebavíme na kameru, tak to po mne neučí, že nehovoríš každé druhé slovo. Jakže nepustím ti tú a správu, nehovoríš čo som ti poslala na toto? No, vtedy som ti povedal, toto isté, čo hovorím teraz, že Ale však mi nehovor, že sa hrám divadlo, lebo takisto ma to štvalo, Filip. Veď to je dôvod, prečo ti teraz... No ale ešte raz vysvetľujem ti, že ty hovoríš, že chceš, aby tie baby predsa išli najprv do pôrodu, do rodiny, lebo s cieľom teda, čo sa zhodneme, že treba viac detí. Aha. A to neznamená, že pôjdu do práce, to znamená, že do tej práce pôjdu neskôr. Preto ja ti hovorím, že ich škrtáš z toho pracovného procesu. Je jedno, že ty si povedal, že dane, ale tým, že si povedal, že najprv rodina, až potom škola a práca s cieľom, aby sa starali o deti, čo je v poriadku, pochopiteľné, do istej miery dokonca správne, aby sme tam nejak tú spoločnosť smerovali, tak ich škrtáš z pracovného procesu. A keď to už prísne, tak kde ten ekonomický výpadok, kde tie pracovné síly zoberieš kde zoberieš peniaze na naše dôchodky, keď nebudú deti potom. A keď už teraz vyrádiš z pracovného procesu tie ženy, ktoré tie deti mali rodiť, tak si to vyriešil? Okay, budeš mať ten istý problém skôr. Máš nejaké iné riešenie ako také, ktoré už bolo 100-krát ukázané, že nefunguje? Neviem, Filip, ja si nemyslím, že to tak bolo. Veď môžeme sa opýtať, na to som chcela čakať. Ja si nemyslím, že nefunguje, keď napríklad umožníš škôlky. Ja osobne som založila niekoľko škôlok, dobre to vieš. A mala práve si deti popri to, nemala? Mala, no a? A keby som ich nemala čo? Ty si dôkaz toho, že sa dá mať deti a dá sa mať kariéru, pracovať a tak ďalej. Ale ja netvrdím, že sa nedá, ale mnoho žien poznám, ktoré nemohli ísť do práce preto, lebo neboli miesta v škôlkach. Preto nechceli mať deti. Lebo si povedali, no tak keď budem mať dieťa, nebudem schopná sa o seba postarať, budem závislá na tej almužne, čo nám dáva štát, na sociálnych dávkach. Teraz si predstav ženu, ktorá je v živote úspešná, ktorá má nejaký príjem, nejaký štandard, ktorým si vytvorila, a dokonca možno, že aj jej rodičia jeho vytvorili. A teraz sa toho má vzdať. Nemá deti, je pracovať. Vysoká škola nie je tvoje ľudské základné právo. Ale čo teba do toho? Prečo si ty myslíš? Ja som diktátor v tom svete, v tej tvojej verzii. Tak má do toho asi veľa tým pádom. Ale aj keby si bol diktátor, a to neznamená, že však není krajší svet, aj keď budeš diktátor, tie ženy motivovať skôr, ako ich krajší svet. prinútiť. Ešte je podľa mňa pekný svet. Pekný svet je pre mňa to, že sa rodí veľa nás a chodí sem, no nás Európanov, a chodí sem menej Sýrčanov a tak ďalej, ktorí nám tu potom nepichajú ľudí nožom a neznásilňujú ženy. To sa mne zdá ako krásny svet. Lenže keď sa nerodí dosť detí, tak si odkázaná na imigrantov. Nemôžeš aj. Buď necháš migrantov, nech sem chodia, alebo niekto musí tú ekonomiku živiť, alebo pomôžeš tomu tej pôrodnosti. OK. Pripúšťam a súhlasím, že neriadená migrácia je problém. Súhlasím s tebou, že by bolo fajn, keby sa nás rodilo viac. A súhlasím, že sem nemajú chodiť proste bez nejakej kontroly ľudia, lebo, počkaj, chcem ti dať za pravdu. Ja pravím, že súhlasíš, že opravím to moje tvrdenie. Ja si nemyslím, že by bolo fajn, keby sa nás rodilo viac. Ja si myslím, že je absolútne nevyhnutné, aby sa nás rodilo viac. Dobre, že teda len chcem povedať, že súhlasím s tým, že je problém, keď sa to nerieši. Súhlasím s tým, že robia viac kriminality a tak ďalej, však to vidíme v poriadku, ale predsa riešením nemôže byť, že ženám prikaže, že k nejakým inkubátorom dojným krávam rodiť. A keď to je riešenie, ktoré tak dobre funguje, urobil. Vysoká škola nie je základné ľudské právo. Je to takto, ako ty to hovoríš? Vysoká škola nie je ľudské právo. Ale ja ti nehovorím, že to je ľudské právo. Ja ti hovorím, že ženy, ktoré idú na vysokú školu, vytvárajú väčšie HDP, väčšie hodnoty. Máme tu viac peňazí, vďaka tomu môžeme dávať väčšiu materskú, potom sa rodí viac detí. To ti hovorím. Väčšina žien, čo je na vysokú školu, tam študujú sprostosť a nepomôže to absolútne ničomu. Jasné, ja som za to, že dajme výnimku tým dôležitým zamestnaniam. Aj s týmto súhlasím, Filip. Aj s týmto súhlasím, že a to nie sú len vôbec žien, to je aj mužov. Jasné. Hej, to je jedno. Ale ženy rodia. My máme nastavený systém tak, že školám sa oplatí vytvárať tie miesta pre študentov, za to majú prachy a ne za to, že čo vyprodukujú. Úplne súhlasím, ale není tam, my sme napríklad navrhovali v Saske, že nech sa spoplatní každý jeden ten študijný smer, hej, nech každý má nejakú cenu s ohľadom na to, ako to potrebuje štát, lebo asi potrebuje viac lekára ako politológa, hej. No a nech to teda má nejakú svoju cenu, nech sa vytvorí tým študentom virtuálny účet, oni dlžia krajine tú sumu, napríklad 10 000 stojí lekár, tak 10 000 dlžíš daňovým poplatníkom. Keď zostane...
No, keď zostaneš tu, budeš robiť a tým pádom logicky zo mzdy odvádzať odvody a dane, tak sa ti to automaticky odratáva, neplatíš nič navyše. Ale keď pôjdeš von a nevrátiš sa do 5 rokov, tak nech sa páči, musíš posielať naspäť krajine, ktorá ti zaplatila vzdelanie. Není toto lepšie riešenie? Je to fajn riešenie, ale podľa mňa to nevyrieši problém. Ja som aj za toto. No to je pekné, tak tak pozri sa. Toto som chcela, že aspoň sa dohodníme. To je fajn, že hovoríš. Vidíš, ale pozri, jak sa tešíš. Ale ľudia nebudú rodiť, keď budú musieť platiť školu. Počkaj, to je už príliš ťažká téma, lebo o rodení vieš málo, ja viac. Aj o motiváciách žien rodiť pripustí, že viem viac ako ty. Ale môžem sa pozrieť na dáta, ktoré hovoria jasne, že keď sa ženy majú dobre, môžu cestovať, tak nerodia. To je dané. Ale to není dané. 0,8 až 1,6. To je realita v bohatých. Aj keby bola akákoľvek úmrtnosť, tak stále ti bude treba 2,1 na prirodzenú obnovu populácie. A na tých bohatých je to menej ako 2,1 dnes. Takže ti vravím, že evidentne životná úroveň to nerieši. Áno, a je viac s týmto, nestíhlasím, že životná úroveň to neriešil preto, lebo v bohatých krajinách je to menej a v chudobných viac. Je to tak preto, lebo v chudobných práve nemajú to vzdelanie, nemajú prístup a tak ďalej. No. Výsledkom je aj tá mortalita, ktorú ty akože ignoruješ dobre. Táto nerieši. Dobre, ešte raz, podľa mňa je rozdiel vo výsledku, koľko zostane v populácii ľudí, ktorí sa ďalej môžu rozmnožovať, lebo keď sa deti narodia a hneď zomrú, tak sa v budúcnosti nebudú môcť rozmnožovať a udržiavať chudobné, báme sa o bohatých, tam je to menej ako 2,1. Báme sa o tomto, kašli na chudobné, na zomieranie detí v chudobných krajinách. Ale nemôžeme to kašľať, lebo to dokazuje, Filip, ešte raz, to dokazuje, že toto, čo ty hovoríš, že je riešenie, to samé o sebe je blbosť, lebo ty chceš urobiť to, že chceš všetky krajiny sveta dostať na úroveň Afriky, aby sme si boli rovní s Afrikou. Toto mi hovoríš. Ty odo mňa chceš, aby ja som bola na úrovni nejakej baby z osady z Afriky, aby som mala jej zdravotnú starostlivosť, jej možnosti a jej možnosti spočívajú v tom, že môže od rana do večera rodiť deti, lebo ani telku nemá. No, tak čo má robiť chudera? Tak ja chcem, aby za 100 rokov, Slovensko, túto Európa nebol na Blízky východ. Tak nás chceš dostať na úroveň osád? To je riešenie? Nie. Ja chcem, aby ženy mali najprv deti a potom riešili svoje životné ambície. Ak nemajú veľké ambície, ak majú veľké ambície, ak chcú byť doktorky, tak nech súd. Hovorím, že som ochotný urobiť výnimky. Hej, lebo som diktátor a som veľmi ochotný diktátor. Ty si hlavne chuj, Filip. Ak majú veľké ambície, tak nech ich plnia. Ak si byť doktorky, neviem, čo tak OK. Ale ak nemajú ambície, ak chcú ísť na hlúposť, tak nech radšej urobia deti. Toto ja nevravím. Ak nechcú robiť deti, tak nech nejdu aj na vysokú a nech platia daň. A ty sa na to pozeráš ako na trestanie bezdetných. Jasné. Ale pozeraj sa na to naopak. Keď dáš daň bezdetným, tak si na to môžeš povedať, ty máš dva spôsoby pozerania sa na to. Môžeš sa na to pozerať ako trestanie bezdetných, alebo ako odmeňovanie detných. Dobre, Filip, dôsledok tohto, čo ty hovoríš predsa, logicky bude, že celkovo bude sa krajine dariť menej, lebo bude menej vzdelaných, menej ekonomicky aktívnych. A ja ti vravím, že tie, čo idú na zbytočnú vysokú školu, tie, čo majú malé ambície v živote, tak nech radšej urobia 2 deti, nech sú prínosom pre spoločnosť. Ale týmto nemôžeš rozkazať, ty ich môžeš motivovať, Filip. Ja ich motivujem. Ako? Že ich prinútiš, to není príkaz, ja ich motivujem tým, že im zakážeš výšku, alebo im dáš pokutu za robotu. Ja ich motivujem tým, že majú väčšie dane. Ja ich motivujem tým, že keď budú mať deti, tak budú mať menšie dane, to je motivácia. Počkaj, takže logika je, že ty ich motivuješ tým, že majú väčšie dane, hej? Nie, motivujem ich tým, že keď budú mať deti, budú mať menšie dane. To je pozitívna motivácia. Ak budete mať deti, máte menšie dane. A môžete študovať, čo chcete. Povedal si to opačne, ale takto, ja to takto robím. Ale to je to isté, to sú ekvivalentné tvrdenia. No výsledok je, to sú dva pohľady na tú istú. Výsledok je ten, že ideš trestať ľudí, polovicu národa, ktorá sa nespráva tak, jak ty chceš. Lebo som diktátor. Lebo áno, však, ale ty nesi diktátor. Ty si teraz Filip, ja som Janka, ale to video je postavené na premise, že som diktátor. Však, ale ako diktátor robíš veci, ktoré považuješ za správne. Na začiatku sme sa na tom zhodli. A ja ti vravím, že to není správne, ani keby si diktátor. Nie, ty vravíš už, lebo to chceš ty, ale však nie, to je dôležité, čo chcem ja, keď som diktátor. Nie, strašne veľa ľuďom, Filip. Zobereš im možnosti žiť lepšie. Zobereš štátu finančné možnosti. Nie, štátu zobereš finančné možnosti, keď bude 5 miliónov dôchodcov a 100 000 mladých ľudí. Vtedy to tu všetko skrachuje. Áno. A jediná naša možnosť... Hovorí ti niečo druhý, tretí pilier, podpora
No veď akože normálne... Druhý, tretí pilier ti neunesie všetkých, tam máš našetrených pár korún oproti tomu, čo platia do prvého piliera. Je o tom, druhý, tretí ja viem, čo je druhý, tretí pilier. Áno, ale že si celý život ja viem, čo je druhý, tretí pilier. sám, čiže to je jedno, koľko... Ale to neuniesie, to môže byť iba pomoc k prvému pilieru. Ja to súhlasím, že demografia je problém, ale hovorím ti, že to, čo hovoríš, ty není v žiadnej krajine, v žiadnej to nefunguje. Dobre, tak aké je tvoje... Stále si mi nepovedal riešenie. Ty ma furt povieš, že ti poviem, že dáta hovoria, že takto to není. Ty povieš, že takto to podľa mňa je. Vieš, tak jak sa môžem baviť? Ja ti poviem, že dáta hovoria, že životná úroveň znižuje pôrodnosť. Ty vravíš, že podľa mňa neznižuje. Tak vieš, to sme potom v kolečku. To, čo som ti dala za pravdu, to, čo sme sa zhodli, je, že priznávam, že je problém, že nemáme tú fertility rate, ktorú potrebujeme na to, aby sme udržali populáciu. Priznávam, že celý svet ešte neprišiel na to, ako to okamžite zlepšiť, ale prepáč, ja neverím, že ty a Miňo Mazurek ste prišli na to a že, riešenie je poslať ženu za plotňu na úroveň Afriky alebo osad. Na to prišli, to je iba to, že nemáme strach byť odsúdený za pravdu. Áno, to ja viem a to napríklad to je niečo spoločné, čo máš aj s tvojim tatkom, často aj so mnou. Toto je napríklad vec, čo mne na tebe dokonca imponuje v mnohých prípadoch, dobre to vieš, ale akože ja neviem, ja som nevedela uveriť, že ty to myslíš vážne, že povieš, že pravda je podľa teba, že dáme ženám možnosti, ako majú v osadách a v Afrike, lebo potom tam budú rodiť tak, jak v tých osadách a v Afrike. Majú všetky možnosti sveta, ja si myslím, vysoká škola nie je tvoje základné ľudské právo. Ja ti nehovorím, že je, ale vravím ti, že štát predsa ako celok, lebo robíme to celé preto, aby sme prežili a aby sme ekonomicky utiahli, lebo tá demografia ide do riči. Ale keď ty ženám zakážeš vzdelávať sa, oni už do tej školy nepôjdu, nebudú inteligentnejšie, nebudú mať viac skúseností, lebo však inteligencia tiež nemusí byť ruka v ruke so školou, ale nebudú mať tie možnosti, nakoniec si ten štát utrpí a ešte ich aj vyradíš z pracovného procesu. Ja si nemyslím, že utrpí, pretože ja by som zobral to právo bezdetným ženám ísť študovať len tým, ktoré chodia podľa mňa ktoré sa stávajú niečím, čo štát nepotrebuje. A toto už hovoríš tretíkrát, ja ti rozumiem. A na to som ti, a s týmto tiež to je ďalšia vec, ktorú súhlasím, hej, kde sme sa zhodli. A ja som ti na to ale ponúkla lepšie riešenie vo forme virtuálneho účtu. Dobre, počúvaj, dám ti ale počkaj, ale tam si uznal, že za toto tak je to lepšie riešenie, ako zakazovať ženám vysokú školu. Ale to nerieši tú istú vec. Je to dobré riešenie, ale niečoho iného. No není, lebo áno, ty hovoríš to, že na blbosti, keď pôjdu, tak iba vtedy, a keď pôjdu na veci, čo štát potrebuje, tak vtedy môžu ísť študovať bez trestu, hej? Áno. Ale keď si náhodou Že keď nemajú byť prínosom pre spoločnosť ich povolaním, tak nech sú aspoň prínosom a ja ti vravím, dobre, a ja ti vravím toto isté, že ty riešiš deti a ja ti vravím to využívanie škôl, že riešim tak, že áno, že tak ja vravím, že bude lacnejšie vyštudovať niečo, čo štát potrebuje, ako to, čo nepotrebuje a výsledok bude rovnaký, že takisto ako v tvojom prípade, že radšej by teda išli všetci na medicínu. A tak v mojom prípade tiež pôjdu na medicínu, len rozdiel medzi nami je, že ty si im dal výhražku, že ich pošleš k plotne, jak v Afrike, a ja im dávam výhražku, že budete platiť viac, keď pôjdete na politológiu, lebo politológov tu nikto nepotrebuje. No, dobre, počúvaj, v tomto to vidím rovnaké. Dám ti alternatívne riešenie. Keby bola vysoká škola spoplatnená a ženy, čo majú deti, môžu študovať zadarmo. To by si súhlasila? Keby bola vysoká škola... Tak jak chceš, bude spoplatnená, tie odbory, čo nie je potrebné. A ak žena bude mať deti, tak bude odmenená tým, že môže študovať zadarmo. Nemyslím si, že vzdelanie kohokoľvek je zadarmo. Ja ani teraz nesúhlasím s tým, aby bolo vzdelávanie zadarmo. Ani s tým, aby bolo zdravotníctvo. Takže ty si aj proti pozitívnej motivácii žien, aby mali deti. Tak to ne. Ako by si pozitívne motivovala ženy, aby mali deti? Lebo totiž ja to vidím už z pohľadu toho politika. Toto je už to, že ja viem, že tá škola není zadarmo, viem, koľko to stojí a nechcem... Ja vravím, že pre ženy by bola zadarmo, že by oni mali zadarmo, že by to bola výhoda pre ne od štátu. Áno, ale ja hovorím, že ja viem, že ja tie peniaze... Politik nemá jediné vlastné euro, čiže všetko, čo my platíme kráľovsky, bereme pracujúci. Takže ty si aj proti odmeňovaniu ľudí, čo majú deti. Nie som, toto podľa mňa není odmeňovanie ľudí. Motivácii. Lebo toto odmeňovanie ľudí znamená trestanie tých, ktorí vytvárajú hodnoty. Dobre. A to potom brzdí vytváranie hodnot. Ale samozrejme, že tí, čo vytvárajú hodnoty,
však na tú ďalšiu generáciu sa musíme všetci poskladať, tak je dobré, akože, že aj tí, čo vytvárajú hodnoty, aj tí, čo nemajú deti, tak priložia ruku k dielu, že pomôžu tým matkám. Jasné, len ja považujem za rozumnejšie, že pomôžeme matkám takým spôsobom, že podporíme firemné škôlky, lebo preto nechodia, lebo nemajú flexibilný čas. Podporíme flexibilné úväzky, podporíme to, aby keď žena zarába 2000 a ide na matersku, tak nemá ešte na materskej, áno, ale ten rodiček je potom nejakých 300 eur, že proste smiešný peniaz, hej. Tak aby sa toto nestalo. Toto napríklad riešil, ty si sa na tom zasmiel, ale toto riešil napríklad odvodový bonus. On presne robil to, že tá žena o ten príjem neprišla, lebo drvivej väčšine žien, čo ja som sa bavila, ktoré išli na potrat, lebo je to moja téma, tak naozaj sú to tie ekonomické dôvody, ako hlavný dôvod, prečo sa rozhodnú neísť do rodiny, lebo si myslia, že tú rodinu neuživia. My sa dokola, lebo ja ti furt vravím, že dáta hovoria naopak, ty vravíš, že podľa teba sú to stále ekonomické. Tak vieš, tak... Nie, ty hovoríš o dátach za celú... Zoberme si Švajčiarsko. Tam je všetky tieto veci určite vyriešené. To je proste jedna krajina, čo je v top možno 5 na svete, hej? Toto je tam určite vyriešené. Je tam jedna z najväčších podpor žien, áno. OK. Poďme zistiť, aký je tam fertility rate. 1,4 Švajčiarsko, kde toto všetko, čo ty chceš riešiť, je vyriešené. Je to tam vyriešené, všetko to neviem, ale Filip, ja som ti predsa nepovedala, že ja mám riešenie. Ja som ti povedala, že celý svet nemá konkrétne riešenie a že neverím, že ty a Mazurek si ho vymysleli že nás vrátite do osa. Veľa ľudí to riešenie vymyslelo, alebo veľa ľudí to napadlo, lenže väčšina ľudí sa bojí hovoriť niečo, čo je správne alebo pravdu, presne kvôli ľuďom, ako ty napríklad, čo potom dojdú a povieš, ty si magor, ty si fašista, ty sa zbláznil. Ja si fakt myslím, že sa zbláznil, keď sa žena... Vidíš, a presne kvôli tomuto, vieš, Filip, to ty furt opakuješ, ale ty chceš... A ty to furt opakuješ. Čo si to teraz máme myslieť, Filip? Aby si neodpadol? Ty vravíš, že pochybujem, že jediný ty a Mazurek ste to vymysleli. Ne, to nie je o tom, že my sme to vymysleli. Kde to teda funguje? Toto, čo ty hovoríš, kde to máš? Ženy pri plodní, ktoré rodia? V Afrike a v osadách. Tí ľudia, rovnako ako pri imigrácii, sa bojí politik prísť, zavrieť to proste, lebo sa bojí, že bude odsúdený na rasistu, neviem čo. Presne tieto liberálne tety dojdú, začnú ťa haniť, začnú ti rozprávať, že si magor, že si fašista, neviem čo. Tak jasné, že politici sa boja robiť tieto radikálne riešenia. A môžeme sa vrátiť k tej veci? Nie. A ja ti vravím, že to nie je o tom, že ja a Mazurek to okrem toho netvrdí podľa mňa. To nie je o tom, že ja by som to jediný vymyslel. To je o tom, že ja sa proste nebojím hovoriť veci, za ktoré budem odsúdený ľuďmi ako ty. Áno, to sme si všetci všimli. A ja ti hovorím, a ja sa bojím, ja sa tiež nebojím. Ja to, čo hovorím, a môže byť to, čo si povedal, že som asi viac citlivá na názor spoločnosti ako ty, ale napriek tomu oveľa menej ako drvivá väčšina politikov. Všetky ženy sú viac citlivé na názor spoločnosti ako muži. Ty vieš hovno o všetkých ženách, môj zlatý. Ty vieš hovno o všetkých. Ale ja som si pozeral dáta. Vieš, čo je to problém? Že ty nepoznáš žiadne dáta, len máš... Ty nepoznáš, ty poznáš pár báb. Ne, ja som si na rozdiel od teba čítal dáta. Ty jediné, čo máš je, že ja som žena a ty vieš hovno, lenže ja som čítal dáta. Prepáč, tie tvoje dáta, ktoré si mal v tom videu, lebo to som si pozrela, to ChatGPT bez zdrojov, to myslíš? Kde vychádzalo... Ne, ChatGPT to vycúcal z konkrétnej štúdie, ktorú som celú čítal. A ktorú si tam nedal? Prečo si ju tam... V tvojom videu tá štúdia není. Aký to má zmysel, keď je to 100 až tvoriek s takýmto textom. Ja som ju našla. Ty tvrdíš, že tá štúdia hovorí, že ženy sú viacej schopné, alebo viacej prispôsobivé, viacej ovládateľné. Tá štúdia hovorí presný opak, Filip. Ja ti to presne preložím. Ja som si ju našla, ti to môžem poslať, môžeme to dať do videa. Ja ti to presne preložím. Ženy sú 10-krát viac agreeable, je to slovo. To je z tej štúdie agreeable. A agreeable sa prekladá ústretovosť, zhovievavosť, prispôsobivosť, kooperatívnosť. Dobre. A môže sa prejavovať tým, že človek je milý, slušný, nekonfliktný, ľahko ustupuje, má potrebu udržiavať dobré vzťahy, to je to, čo som teraz na to narážal. Ženy majú väčší problém, Filip, ty vieš, čím sa líšime od zvierat? Že prečo sa ľuďom ako nejakému druhu akože viac darí? No povedz, čím. Na základe spolupráce. To je jediný... Tým sa líšime od zvierat? Áno, to je to hlavné, prečo my sme úspešnejší ako zvieratá, lebo vieme komunikovať, spolupracovať. Zároveň hovorím ti, to, že je niekto chce žiť v spoločnosti, kde není normálne proste na seba útočiť, živiť sa tým, že útočíš na iných a podobne, kde sa to považuje za niečo nesprávne, lebo takej spoločnosti nikto nechce žiť. Každý novinár sa živí tým, že útočí na iných. Dobre, možno máš pravdu. Myslím si, že je problém toto, preto som na teba vyskočila aj za to, že každá žena, každý novinár. Není to pravda, Nie, Filip. Ja som povedal, že ženy sú vo všeobecnosti podľa ich biológie 10-krát viac agreeable ako muži. A konkrétne sa to prejavuje tak, že sú viac akože ovplyvniteľné tými liberálmi, hej? Nie, že
ktorí sú majú nepriatelia potrebu celého. udržiavať dobré vzťahy. No. Takže žena, Ale ty si žena, hovoril v tomto žena duchu, on hej? average má väčší problém dojsť a povedať niečo extrémne nepopulárne. Dobre, ja som žena, hovorím extrémne nepopulárne veci. Napríklad som išla do videa s tebou, vieš, čo nechcel on nikto. average? To neznamená, že Priemere, všetky ženy. chápem. To znamená, že v priemere, ale... Pretočíme si to. Na začiatku tejto hádky, tejto poslednej výmeny názorov si začal všetky ženy a ja som ti do toho skočila, že ty vieš hovno o všetkých ženách, lebo my sme není, že jedna skupina, že sú tam aj ženy, ktoré tvoj priemer nesplňujú. Podľa teba ja odporujem tomu tvrdeniu, že existuje žena, ktorá sa chová ako muž? No keď povieš, že všetky ženy, vtedy odporuješ. Keď povieš, že je to on average, tak neodporuješ, ale ty si povedal všetky ženy. Prepáč, ja som ti do toho skočila. Ženy on average majú väčší problém hovoriť veci, ktoré sa nestretnú s pochopením okolia. No a ja ti hovorím, že toto... Ja to nemám, túto vlastnosť. Ja viem, že ju nemáš. Ale napriek tomu si myslím, že to je akože skôr výhoda a nemusí to znamenať, že kvôli tomu sú blbé a nehajú sa oblbnúť, čo tým chceš naznačiť. Vravím, že sú viac náchylné, jak to je. No však poď ku konkrétne veci, že u teba to znamená, že viac sa nehajú oblbnúť tými liberálmi, alebo progresívcami, lebo liberáli sú super, ja som Myslím si, že aj keby ženu napadlo riešenie, že asi by ženy by mali byť viac donútené rodiť, tak by mala väčší problém to povedať ako ja. On average. OK. Lebo by došli ľudia ako ty, že ty si sa zbláznila, tebe drbe, ty si bola kedysi tak dobrá baba a teraz si sa zbláznila. Oni sa tohto presne boja. Ale Filip, ty si bol dobrý chalan a ty si sa zbláznil, ja si to myslím. Áno, a ty mi to povieš a ja som s tým v pohode. Dobre, lenže väčšina ľudí nie je. A preto väčšina ľudí nehovorí častokrát tie dobré riešenia. Vieš prečo si púšťajú tie krajiny tých migrantov? Neviem, ale podľa mňa to nevieš ani ty. Je to preto, ty sa tváriš 30 bez detí, že vieš koľko máš detí, prosím ťa? 0. Dobre, koľko máš manželiek? Chcem tento rok, mám predsavzatie na tento rok, že a už na tom aj robím, že chcel by som mať prvé dieťa. Chápeš, kam ty myslím? Nechápem. Kam tým smeruje? Nechápem. Ty hovoríš iným. Ja mám 30 rokov. Áno, máš 30 rokov. V tvojom veku, tvoj tatko mal 2 deti, ja som mala v tvojom veku. Môj tatko je z inej doby. Ja som není až tak z inej. Som z inej, ale ne až tak, hej? Dobre, ja budem mať v deti. tvojom veku zaručené deti. A potom sa môžeme baviť o tom. Ja som mala v 22 2 deti, Filip. Veď OK, ale čo to mení na veci? A ja ti len vravím, že ty mne dávaš nemôžem mať názor, ženy, čo je dobré pre spoločnosť, to, že nemám deti? Ne, ty nemôžeš, takto, môžeš, len to vyzerá hlúpo. A napríklad, ja som frajer, lebo ja budem hovoriť, a toto je proste to, čo ma zdvihlo zo stoličky, že ja budem ženám hovoriť, že nesmú ísť na vysokú, nesmú študovať. Že čo? Keby som diktátor. Furt sa nemení to, že to považuješ za správne. Ja nemám problém s tým, že v akej verzii... Ale ty to dávaš do... Ty to dávaš, ale ja mám problém s tým, že to považuješ za riešenie, že to považuješ za správne. A keby ale to aj ty si hneď nedala platilo, alternatívne riešenie. Jediné tvoje riešenie je vyvrátené napríklad Švajčiarskom. Ty si nedala alternatívne riešenie. A ty si mi nepovedal, v ktorých krajinách to tvoje funguje. Však ja ti vravím, že v týchto vyvinutých, rozvinutých krajinách, bohatých, sa tí politici proste boja presne kvôli ľuďom ako ty. A kde funguje to, čo ty hovoríš? Kde majú to, že ženy nesmú ísť na vysokú? Ja ti vravím, že nefunguje, ale nie preto, že by to nebolo funkčné, ale preto, že sa tí ľudia boja robiť tieto antiliberálne riešenia. Takže si jediný na svete, ktorý na to prišiel a ktorý má tú odvahu. Na celom svete si to ty. Nie na celom svete, ale som jeden z mála ľudí, ktorý sa nebojí, ľudia ako si ty, presne tých urážok. Ale sa nemusíš báť. Ale ja sa ťa nebojím, ale veľa ľudí sa presne teba a týchto, liberálov sa boja. Toho, že sa ti niekto postaví tvojmu názoru, ale s tým predsa, ty to sám hovoríš, tým predsa musíš rátať, keď niečo verejne povieš, ja s tým tiež rátam. Ja s tým rátam. To je súčasť toho. A nemyslím si, že ľudia, ktorí sú v politike, majú problém čeliť tomu, čo povedia. Tí ľudia, čo berú migrantov, celá Európska únia proste bere tých migrantov, neurobia radikálne riešenie a je to preto, lebo nechcú byť označení za rasistov, za fašistov a teda. Oni sa proste toho boja. A to nie, že my nepoznáme riešenie, oni sa proste boja urobiť radikálne riešenie. To není fér, lebo vyťahuješ na mňa tému, kde sa zhodneme v zmysle migrantov. Ale to je iba, to je iba ten istý princíp. Nie, dokazuje to, že tí ľudia, tí politici vedia, čo je riešenie. Ale to predsa neznamená, že tvoje riešenie niečoho úplne iného je správne a všetci ti povedia, že to tak není. Ja nevravím, že je správne. Ty iba vravíš, že podľa teba si jediný. Ja vravím, že podľa mňa nejsom. Podľa mňa to veľa ľudí napadlo, len rovnako ako pri migračnej kríze, tak rovnako aj tu by sa báli niečo takto radikálne predstaviť. Ja si myslím, že niekoho normálne akože kultivovaného v zmysle, že vážim si druhých ľudí, aj to druhé pohlavie v tom zmysle, že nebudem predsa ja som alergická na to, keď politici, teraz
teraz ja ti hovorím o tebe ako niekom, kto bude mať tu moc, hej, rozhodovať, hej, tak keď politici kafru ľuďom do života, ja to tak z duše nenávidím a mne je jedno, či je to liberál alebo kresťan, mne vadí na progresívcov, keď to preháňajú, rovnako ako mi to vadilo na Záborskej. A akože to podľa mňa není o tom, že sa niekto bojí, to je podľa mňa o tom, že si kurník vážim tú babu, nech sa rozhodne ako chce a hlavne chcem sa ťa opýtať, kde máš tejto tvojej rovnici chlapov? Čo chlapi, čo nebudú mať deti? Chlapi, Môžu ísť na zatiaľ vysokú? nevedia rodiť. Však ne, ale čiže oni budú môcť ísť na vysokú. Veď aj oni môžu byť otcami. Však môžu. Keď im zakážeš vysokú a dáš im dane vysoké, tak budú chodiť, všetko budú plodiť. Boris nebude výnimkou, bude u chlapov to oslavovaný. není až tak kruciálne, aby to bolo v tom mladom veku. Ženy sú najplodnejšie okolo 20-ky, vtedy majú najľahšie deti a vtedy majú aj najzdravšie deti a pri chlapoch, aj keď oplodní v 35-40-ke, to nie je až taký problém, preto by som akože tam nebol až taký radikálny pri chlapoch a ďalšia vec je tá, že chlap nemôže rodiť deti, ale stále som za to, aby keď sú pracovatí chlapi, aby platili tiež tú daň staromladeneckú. Dobre, ale aj chlapi, keď splodia dieťa neskôr, tak tiež už s tým dieťaťom sú, že jednoducho neskôr je to rizikovejšie zdravotne pre to dieťa, čiže to ti len chcem povedať, že aj tam je lepšie, keď splodia dieťa skôr, ale áno, nevylučuje to, že chlap vie až aj úplne neskoro, ale veď dobre, tak nemusí byť riešenie, že zakažeme ženám vzdelávať sa, čo vo výsledku uškodí štátu a spoločnosti strašne, ale napríklad však zaplaťme ženám, chcem ti ponúknuť druhé riešenie. Však tak zaplaťme ženám odber vajíčok, ktoré sa zmrazia a zostanú v tom veku, keď má 20, nech si urobí kariéru, nech funguje, dovolme surogátne materstvo, keď by náhodou už nemohla rodiť, tak veď to dovolme, toto všetko tí tvoji obmedzujú, alebo teda tí, ktorým ty fandíš, lebo nechcem povedať, že tvoji, lebo viem, že ty nesi že na jednu stranu, ale ktorým ty fandíš, toto obmedzujú, ale aj toto je riešenie podľa mňa lepšie, ako to, že ty zakážeš polovici populácii študovať, akože s cieľom, že budeme sa tu mať všetci lepšie a smerujeme pritom do afrických osad. Ja si nemyslím, že to ovplyvní ekonomiku až tak, lebo ja by som zakázal len tie zbytočné štúdia, ktoré ekonomike nepomáhajú Fiťo, aj tak. Ale potom ti predsa všetci pôjdu študovať to, čo chceš a vieš, že potom budeš mať veľa... Bude mŕtevá doktorov, to je fajn. Áno, ale toto isté spravíš poprvé tým virtuálnym účtom, tento istý výsledok spravíš a druhá vec, keď už sa to stane, tak už potom ani tých doktorov nepotrebuješ, už aj to budeš musieť obmedzovať. A zase bude iné a furt si ich budeš takto šachovať. To sa bude dynamicky meniť. Áno, ale výsledok nebude, že menej ľudí bude študovať, ale výsledok bude, že ten istý počet ľudí bude študovať na konkrétnych školách, ktoré ty budeš takto prehadzovať. Ale nestane sa, že ženy teraz, akože povie si baba, ktorá má v hlave a chce tú vysokú školu, lebo verí na rozdiel od teba, že niečo ju to naučí, aj keď je tam veľa nepohodlného a navyše, ale podľa mňa to za to stojí, tak ona si povie, že chce ísť študovať a teraz zrazu čo si myslí, že povie, že štát mi to zakázal, tak ja nepôjdem. No ne, tak pôjde tú lekárku študovať, alebo pôjde to, čo bude tým štátom dovolené. Sa ti presunú tí politológovia k tým lekárom, čo je do nejakej miery správne, ale veľmi rýchlo sa tá kapacita naplní a potom ich presunieš. A oni sa presunú s tebou. Akože kde chceš ty, prosím ťa, riadiť? Vieš, také není. Preto je to problém, preto na to svet neprišiel. Jak ja ako politik donútim teba nejakým takýmto, si predstav, že si tá žena a s tvojou povahou. A teraz, jak ja teba donútim robiť, čo ja chcem, nájdeš si tú cestu, Filip. Najlepšie, všetko, čo vravíš, je fajn. Ja nevravím, že toto je riešenie úplne, že najlepšie na svete. Ja vravím, že je to najlepšie, čo mňa napadlo. Je to najlepšie, čo mňa napadlo a myslím si, že to najlepšie aj čo teba napadlo, lebo teba žiadne iné nenapadlo. Lebo si jediné, čo si povedala, je to, čo je už vyvrátené napríklad vo Švajčiarsku. Ale ja ti hovorím, že to nemá fertility rate 2,1, že tam sme sa nedostali, predsa neznamená, že to nefunguje. Ty musíš porovnávať, či rastie napríklad tá pôrodnosť, keď sa tam niečo zaviedlo. Tak asi v krajine, kde není žiadna podpora žien, ako je to napríklad u nás, kde je nízka pôrodnosť extrémne. A keby sme teraz zaviedli napríklad to, že by nebolo ekonomickým trestom, že by baba nemala 300 eur, či koľko to je, má ne matersku, ale potom ten rodičák, hej, nemala by 300 eur, ale mala by svoju mzdu, tak mi chceš povedať, že nebude rodiť viac žien, jasné, že bude a že áno, a stále to nebude 2,1, ale
už je to viac ako včera. Keď to bude dneska o 1 viac ako včera, tak som +1. Zajtra môžem byť +2. A áno, nebude to hneď 2,1. Musíme na tom pracovať, ale určite ne tak, že im prikážeme, lebo poprvé to neustojíš. Po druhé, akože absolútne ignoruješ slobodu ľudí rozhodovať sa o svojom živote. Veď aj tie ženy sú ľudia a majú práva. Nie, to nie je pravda. Ja iba motivujem, aby mali deti. To nie je, že ja vravím, že musíš teraz mať. Ja vravím, že OK, že nemaj deti kľudne, ale vysoká škola nie je tvoje základné ľudské právo, tak si ju urobíš potom, keď budeš mať. Vieš? Ale keby to bolo takto, tak by si rovnako predsa motivoval aj mužov. A na to si mi povedal, že mužov netreba, lebo oni môžu vlastne celý život sa rozmnožovať. Najväčší dôvod tej bezdetnosti nie je mužské kariérne ambície, ale práve tie ženské. No lebo muži ich majú naplnené. Akože, a opäť sa vraciame k tomu, čo hovorím. Ja sa snažím vyriešiť problém, ktorý je. Vieš, ale pre mňa to je aj problém, byť fér. že za to, že sa narodíš s vagínou, máš ti štát alebo nejaké vlády dávajú, alebo ty teraz, že tomu veríš, že je správne, že mi dávajú prekážky, aby som ja nemohla byť na úrovni muža, aj keď mám rovnaké schopnosti. Počúvaj. A ja neverím, že ty tomu veríš, Filip. Neverím tomu. Môže byť na úrovni muža, však čo ti bráni byť na úrovni muža? No keď mi zakážeš ísť na vysokú školu, ktorú ja potrebujem na to, aby som napríklad vedela niečo fakt dobre o zdravotníctve, porovnaj si ma predtým a teraz, čo som vedela o zdravotníctve po 2 školách. Ja by som tebe dovolil ísť takto. Ty si bola na vysokej škole už keď si mala deti, takže to je zlý príklad. To bola ale iná. OK, ale stále zdravotníctvo by bolo dovolené. Hovorím, že ja iba vravím, že namiesto toho, že Čajočka sa pôjde ulievať na nejakú úplnú sprostosť, na nejakú súkromnú školu, kde aj tak iba proste opisuje, tak radšej nech prileje do pohára niečo do toho spoločenského. A to nie, že politici to kážu, nie. Politici sú zvolení ľuďmi. Ja teraz by som toto dal si do programu, mňa zvolí 20% ľudí, dajme tomu, a ja reprezentujem tých ľudí. A to je, však spoločnosť je o tom, že my sa spolu dohodneme, ako budeme všetci fungovať. A proste je tento problém, že vymierame a nechceme tu proste, aby sem chodili za nás pracovať migranti, tak musíme to nejako vyriešiť. A keď tí ľudia zvolia nejakého reprezentanta, ktorý má toto v programe, ktorý povie, že ja mám takéto riešenie a oni povedia, dobre, vieš, to nie je, že politik prikazuje ženám, to je, že ľudia prikazujú ľuďom, alebo väčšina ľudí sa dohodla, čo budeme robiť všetci, že to je bežné v spoločnosti. Dobre. A Filip, ty vážne akože nepovažuješ za problém, keď verejné vystupovanie, sám hovoríš, aký si úspešný, koľko máš followerov a máš ich asi, však ja som to nespochybnila, teraz ti netvrdím, že nič neznamenáš, naopak, ale len, že či nepovažuješ za problém, keď naozaj ideš fungovať tak, že hovoríš takéto veci, lebo ja si myslím, mňa to napadlo, ale vo výsledku ty akože systematicky non-stop niekoho ponižuješ a ja si napríklad nemyslím, že to je jedno pohlavie explicitne, myslím si, že ty máš teraz niečo strašne proti ženám, len je to pre teba slabší kus, ľahšie to tak vychádza. Ja si myslím, že žaloba ma odšnidla. Ale videla som ťa teda rovnako aj na chlapov útočiť, že tebe je jedno, že tým si akože nejako tú pozornosť získavaš dobre, aj toto pochopím, ale toto pre teba není problém, že takto fungovať, toto hovoriť, týmto sa živiť, aj keď vieš, že existujú riešenia, ktoré, lebo o sebe tiež hovoríš o týchto riešeniach, že áno, viem, že to není dokonale 100%, možno by to nefungovalo a vo výsledku sa dohodneme. Nič nie je dokonale. Tým pádom, na komplikované problémy nie sú dokonalé riešenia. Áno, Filip, ja hovorím to isté na moje, však zvýšme tým ženám životnú úroveň, dajme im škôlky, dajme im, aby to nebol trest, aby im nepadli peniaze a tak ďalej, aby mali ten príjem, dajme im zamraziť vajíčka a všetko možné ti vymyslím, a teda to už je vymyslené, už som to aj napísala, dobre. A rovnako to není 100%, a priznávam to rovnako ako ty. Ale ty, Filip, ja ti neverím, že ty s tvojim intelektom, s tými tvojimi možnosťami, že ty úprimne naozaj veríš tomu, že najlepšie riešenie je odsúdiť polovicu národa, je akože, že odstrihnúť od vzdelania. Ja úprimne verím tomu. Alebo od možnosti voliť. Ja som ochotný diskutovať, ja som to robil video za 3 hodiny, ja som to na to nerozmýšľal 2 roky. Ale ja úprimne verím tomu a naozaj celým môjim intelektom, jak si to povedala, ja naozaj úprimne verím tomu, že sme v kritickom čase a pomôže nám iba silné radikálne riešenie, pretože ak sa neudeje, tak za 50 rokov tu proste bude väčšina migrantov a to nebude dobré. Nebude to dobré pre ekonomiku, nebude to dobré pre bezpečie, nebude to dobré pre nikoho. A ak ich sem nepustíš, tak bude to málo ľudí a zase potom bude to ekonomicky krachovať a my sme fakt v bode, že toto treba hrozne rýchlo vyriešiť. A tuto skúšať teraz, že nejaké maličké zmeny robiť a testovať, že ak sa to ukáže na tej fertilite, to je hrozne jemné riešenie. My sme v bode, že to treba radikálne. A hovorím, ja som
ochotný prijať aj iné radikálne riešenia. Ja iba verím, že musí byť radikálne. A keď som sa študoval, že čo je najväčší dôvod tej nízkej pôrodnosti, tak sú to tie ambície vzdelania práce žien. A to je najväčší dôvod. A proste to treba tým pádom vyriešiť, pretože... Treba im to zobrať. Nie, pretože deti sú dôležitejšie ako tie vysoké školy. Podľa mňa. Pretože, a hovorím, podľa mňa... Kto o tom rozhodne? Jak to o tom rozhodne? Že je to dôležitejšie. Však čo ja viem, však hovorím, to video je posledná tom, že ja som napríklad diktátor. Tá žena, ktorá tie deti nemá, si evidentne myslí, že dôležitejšie je ísť na vysokú školu. Kto si ty, aby si jej hovoril, že tvoj názor je nikto a ja... Opakujem sa, diktátor som v tom videu. No v tom videu si, ale... Ja keby som teraz vo vláde, tak by som toto nepredkladal. Sa vyhováraš s tým diktátorom. Nepredkladal by si to? Nie, vo vláde, tak nie, lebo tak chápem, že tam je... A čo budeš robiť potom s tou demografiou, keď sa dostaneš do vlády? No takto, ja som sem bol pozvaný tebou, aby som reagoval na toto. Áno, lebo sme naštval. Ja nemám vymyslené každý jeden krok vo svojom živote. Ja ti vravím, že keby som diktátor, by som to robil takto. Keby som v dnešnej normálnej vláde, čo existuje, a sú tu nejaké pravidlá Európskej únie a tak ďalej, tak je to asi dosť nemožné. Takže by som asi musel vymyslieť niečo iné. Na to som nebol pripravený, lebo to video, opakujem, celá pointa je, že keby som diktátor. Dobre, a pripúšťaš aspoň, keby si diktátor kľudne aj tak, že teda výsledok toho tvojho riešenia vysoká škola okrem, lebo tá výnimka z toho robí, lebo to tak býva, hej, tá výnimka z toho robí nefunkčné riešenie, takže či pripúšťaš a či dokážeš aspoň po tomto rozhovore pripustiť, že možno to nebude až tak fungovať preto, lebo ako náhle dáš výnimku na nejaký odbor, tak všetky tie ženy, ktoré chcú študovať, sa nevzdajú svoje ambície a nepôjdu ti rodiť deti, ale presunú sa na ten odbor. A potom dáš ďalší a zase sa presunú tam a teda si nevyriešil nič, ale zaškrtil si ekonomiku. Ja si myslím, že zobral väčšina... si polke národe práva. Ja si myslím, a toto nemám nejako zmerané, ale nie ani treba, lebo však hovorím, to je video, ktoré slúži na zábavu primárne, to nie je nejaké reálne. To sa vždy vyhováraš, ale není to... Nevyhovára sa vždy, nie. Video, ktoré má premisu, že som diktátor, tak evidentne Pičko, toto si mi povedal aj na toho dedečka, preto som s tým začala. OK, ale dopoviem myšlienku. No není to vtipné. Ja si myslím, nemám to zmerané, ale keby to idem fakt, by som to asi meral, ja si myslím, že najväčší dôvod, prečo ženy ľudia idú na vysokú, možno 80% prípadov fakt, že obrovská väčšina, aby nemuseli ísť do roboty. Aby proste sa schovávajú pred dospelosťou, chcú ísť na čo najľahšiu, tam sa chcú ulievať, ešte chcú chodiť na party. Ja som za to, že tých ambicióznych kľudne necháme ďalej študovať. Vedcov, doktorov, právnikov, necháme študovať. Ja s tebou súhlasím. Ja ti vravím, že všetky všetky tie pičky, čo proste tam idú seba ulievať, robiť si nechty, tak radšej nech robia deti. To jediné vravím. No a ja ti vravím, že poprvé akože fakt, že stávať sa k tomu takto, že není fér, lebo veľa z tých bab, čo ide na výšku, aj popri tých party a neviem čo, tak akože tá škola ti, Filip, dá nejaký rozhľad. Ja rozumiem, že to nemusí... Ty si napríklad v tomto, že, alebo aj Rišo to má, môj Dano to má, že vy máte nejaký akože taký dar, že akože až tak nepotrebuješ to formálne vzdelanie na to, aby napríklad akože si sa vedel pozrieť na veci inak a vedel nejako akože o tom rozmýšľať a rozširovať a neviem čo. Ja napríklad, predtým, jak som nemala to formálne vzdelanie, tak ja som mala obmedzené možnosti, mne to pomohlo, napriek tomu, že ne všetko bolo užitočné, ale akože celkovo to bolo obrovsky užitočné a najmä v prípade, keď som politička. A teraz počkaj, a teraz dôležité je, že ty vlastne chceš toto zobrať a chceš zobrať túto možnosť ženám, ale len ženám a mužom už ne. A ty tým vytváraš to. Lebo to je ten ja riešim problém, ktorý je. Ale my nezme problém, Filip. Není problém, že ženy nechcú rodiť, lebo zo zábavy. Filip, ženy nechcú rodiť. Lebo táto spoločnosť im dala do hlavy, že potrebujete mať kariéry, potrebujete ísť na vysoké školy, to je Filip, propaganda od malička. Ale veľa žien chce mať kariéry, chce byť na úrovni. To nie je žiadna propaganda, to je, že sme normálne, akože doba ide dopredu a proste my už nezme na úrovni afrických osád. A áno, tak sa správame a sme vám rovné, Filip. Ja som není menej, aby si mi niečo zakazoval. Dokonca si myslím, že som viac. Si za to ochotná obetovať Európu?
Nemusím obetovať Európu. Musíš. Nemusím, Filip, nemusím. Okay. Lebo sa vrátime k tej úmrtnosti, lebo máme lepšie zdravotníctvo a tak ďalej. Myslím si, že keď budeme podporovať ženy, nebude to hneď 2,1, ale dlhodobo áno. Ty povieš, že teraz je to vybavené, ale máš vzorku posledných 10 rokov alebo 20. Jak vieš, jak to bude o 100 rokov? Jak vieš, že to nebude raz, keď to budeme robiť permanentne? Buďme líder. Chceš byť líder, tak buďme líder v podpore žien. Skúsme to a kľudne za 50 rokov si dajme vyhodnotenie. Či to pomohlo. Či teraz... Ale za akých 50 alebo rokov? Za 30 my nemáme rokov. 50 rokov. Za 30, dobre. Ale to není naša vina. To je vina tých, ktorých si tu doteraz volili. Aby sme to vyriešili, nie snáď. No ja som tu na to, ty si ešte není zvolený. Ne, myslím, táto generácia, títo ľudia. Áno, a ja ti vravím, že nedá sa to, ja viem, že by si chcel a rozumiem prečo, ale keby sa to dalo, už to chytrejšie jak ja, lebo asi uzná, že takí na svete sú. Ja si to napríklad, ty možno ja si to viem predstaviť, že sú chytrejší ľudia jak ja, tak si myslím, že by to už vymysleli. Ja si myslím, že to je vymyslené. Ale nevieš dať jediný príklad. Myslíš, že je to vymyslené, ale neexistuje taká krajina. To ti vravím. Všetci sa boja, len ty ne. No ne, že všetci sa boja, len ja ne, ale tí na tých najvyšších pozíciách sa boja, že o ne prídu a nechcú hovoriť tak nepopulárne riešenia. OK, však to sa stále motáme. Ja ti vravím, že keď sa bavíme o riešeniach, tak ja ti vravím, že je podľa mňa strašné fungovať v takom nastavení a je to strašné ne preto, že ty si strašný, aj keď si, keď si toto myslíš, ale pre spoločnosť ty vravíš je strašné. Iba to, čo je zlé na mojom riešení. Áno, a zároveň ti doplňam, že dobre je podľa mňa postupne podporovať tie ženy, aby nebolo trestom rodiť, zvyšovať kvalitu zdravotníctva, aby nám tie decka neumierali. A táto kombinácia, napríklad akože úprimne, ale možno by pomohlo aj to, aby sme boli, ja neviem, priateľskejšia spoločnosť. Kto by sa tu chcel v tejto nenávisti rozmnožovať? Kto by veľa ľudí nechce do tohto hnoja, jak si tu žijeme, jak sa navzájom nenávidíme, porodiť deti. Ide meteorit na zem a ty vravíš, že skúsme do neho strieľať vodnou pištolou. Ty máš také riešenia. Ale ty vravíš to isté, Filip. Ne, ja vravím, že pomehol no niečím radikálnym rozbiť. Ale to, čo si vymyslel, není radikálne, pretože tie ženy sa ti není. Tie ženy sa ti presunú na lekár. Preto sme tu, lebo je to radikálne. Lebo ty chceš tak strašne nasrať ľudí, že si... No tak páči sa, nasral si, no. Nechcem nasrať ľudí. Ne, no som ochotný nasrať ľudí. Áno, však a to sme, akože to som aj ja napríklad, respektíve ne, že ja som ja priznávam a hovorím na rovinu, jasné, že sa cítim lepšie v spoločnosti, kde ľudia uznávajú moje kvality, majú mať radi, ale teda v žiadnom prípade si nemyslím, že ja kvôli tomu sa mám prispôsobovať ľuďom, to si asi všimol. Akože môj zlatý, ja si myslím, máš ma rať, fajn, nemáš ma rád, nekúkaj sa. Ja si myslím, že to ja ti hovorím, ja si myslím, že to je spektrum. Ja si myslím, že na tej svojej strane si veľmi akože neprispôsobivá, ale v všeobecnosti na tom celom scale si myslím, že stále ešte proste by si sa bála hovoriť niektoré myšlienky kvôli... No tak ja ti hovorím, že to tak není. Okay. Ale však vážne, však sa poznám. Dobre, podľa mňa sa už točíme dokola. Ale točíme. Asi by sme to mali strihnúť už. Točíme, môžeme a teda ďakujem za pokec. Ja neviem uveriť, že si to myslíš. Dobre,